Naši súťažiaci na svoj výkon potrebujú kanoe, pádlo, už asi tušíte, že aj vodu. Úspešní páni tu v štúdiu. Dáme Michal Martikána za 80. Čaba sa začal potiť. Trošku. Vie, že 240 má samo a už je to tak, že na dohľad. Taká zdravá konkurencia. Chceme, aby sme boli všetci čo najlepší. Aj. No, o to sa tu ľudia snažia niekoľko relácií, aby takúto sumu nahrali. Riskuj špeciál v piatok o 17.15 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos, najväčší podporovateľ športu na Slovensku.